Príjemný dobrý deň. Aj mesiac považovaný za najkrajší, máj, pomaly sa blíži ku koncu. A naša vaša relácia pomaly sa dostáva k trojstému vysielaniu. Aj v tomto 289. čísle my sme pre vás prichystali pestré obsahy. Tak urobte si pohodlie, strávte nasledovnú hodinku s nami a pozrite si, čo sme objektívom našej kamery zaznamenali v týždni za nami. V stredu sa uskutočnila ustanovujúca schôdza Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova po miestnych voľbách zo 14. mája bežného roka. Novým predsedom Rady miestneho spoločenstva je Boris Babík, jeho zástupcom Dragan Milaš a predsedom Výkonného výboru Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova Bohdan Míľevič. Po slávnostnej prísahe verifikovaných členov za predsedu Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova zvolili Borisa Babíka. Za zástupcu Dragana Milaša, oboch z 18 hlasov za, traja členovia boli zdržaní. Nový predseda Rady miestneho spoločenstva poďakoval sa občanom za preukázanú dôveru a pozval miestne vedenie, aby spoločne robili na zlepšení podmienok života v Starej Pazove. Plány existujú, sú to aj plány, ktoré zostali od bývalého miestneho spoločenstva, zloženia, tak budeme my sa teraz zoznamiť aj s nimi a už budú aj voľaké nové plány, takže budeme to pokračovať a počasie už uvidíme, čo aj ako. Čo sa týka toho, či miestne spoločenstvo by malo existovať, tak podľa mňa by to malo existovať, lebo je ono nejako pomedzi obec a našich spoluobčanov. Takže sa aj sami spoluobčania môžu spoľahnúť na miestne spoločenstvo za nejakú pomoc. S rovnakým počtom hlasov rada zvolila aj 7-členný výkonný výbor a Bohdana Míľeviča za predsedu, ktorý túto funkciu vykonával aj polovicu mandátu predošlého zostavu. Veľké iskústvo, tie dve godiny, koje som proveo na tom mestu, ale som zbog nekých obaveza koje sú prethodile, morao podnesem ostavku i obavio neke druge obaveze. Nadam se da ćemo uspjeti da sve ono što sam u tom nekom periodu zamislio, a nisam uspio da ostvarim u ovom drugom delu mandata, da ćemo uspjeti da sad u ovom nekom narednom periodu ostvarimo i da za građane Stare Pazove napravimo što bolji ambijent za život i što bolju atmosferu. Mesne zajednice su velika stvar u mjestima kao što je Stara Pazova, zato što ima jako mnogo stanovnika. I trudit ćemo se da što više lokalnu vlast približimo preko mjesne zajednice građanima. Prvej ustanovujúcej schôdzi zúčastnil sa aj predseda zhromaždenia obce Stará Pazova Goran Jovič, ktorý gratulujúc novému vedeniu vyzdvihol, že všetky doterajšie zloženia rady boli jednotné v práci a prejavil presvedčenie, že táto rada bude hybná sila pre všetky investície s cieľom dostáčia statusu mesta. Staršia detská skupina spolku Janka Čmelíka zo Starej Pazovy ako jediný slovenský tanečný súbor účinkuje dnes na hudobnom festivale detí Vojvodiny v Bážskej Topole a ako jediná recitátorka, ktorá na republikovej prehliadke recitátorov vo Váľeve hovorila po slovensky, Ema Kočišová zo Starej Pazovy, vyrecitovala si nádherné, skvelé a fantastické druhé miesto a na republikovej súťaži zo zdravotného ošetrovateľstva Katarína Rumanová, tiež zo Starej Pazovy, žiačka 3. ročníka strednej zdravotnej školy Nadeždy Petrovičovej v Zemune, umiestnila sa ako 3. Obe sú na štúdiu, obom gratulujem, vítam vás. Ďakujem. Ema, ako som aj povedala, ty si bola jediná, ktorá hovorila, vlastne recitovala po slovensky. Je to naozaj sama účasť na tej republikovej prehliadke už ako víťazstvo, mohli by sme povedať? Áno, pre napríklad Slovákov, ktorí recitujú po slovensky, je. Naozaj je, lebo konkurencia je dosť veľká a na tej republikovej súťaži recitujú 35 najlepších recitátorov a naozaj vôbec nielen Slovákov, teda ja som jediná bola Slováčka, ale aj menšinových vôbec recitátorov, ktorí recitovali na menšinovom jazyku, bolo málo. Ktoré boli menšiny? Po maďarsky sa recitovalo, po rumunsky, po slovenskej, myslím, že je toto. Vrátime sa ešte aj k recitovaniu. Katka, keď ide o súťaž, na ktorej si ty bola, je to vlastne školská však? Nie, toto je republiková. Ale v rámci školy? Áno, áno.
Tak približ nám, o čo ide, aká je to súťaž a vlastne z čoho sa pozostáva? To je republiková súťaž zo šetrovateľstva a tu sa zúčastnilo asi 23 školy zo Srbska. Z každej školy sme účinkovali po traja a tak sme tvorili jednu skupinu. Toto závodenie sa zúčastnilo 19. a 20. mája. 19. sme mali test a 20. sme mali praktický diel. Čo znamená, že aj tejto súťaži predchádzali ešte nejaké ako kvalifikačné, ako sa zvolia tí traja žiaci do školy? Mali sme školské závodenie a na to školské závodenie nás profesori vybrali z každej triedy po troch a potom sme mali školské, kde som ja obsadila prvé miesto. Čo sa konkrétne na tejto súťaži žiada od vás? Žiadajú sa aj teoretické vedomosti, ale aj praktické. Keď ide o ten druhý deň, teda keď ste mali prakticky ukázať a svoje vedomosti, čo ste vlastne robili? No také všeobecné vedomosti, čo by každá sestra mala vedieť, ako čo je podať terapiu alebo vymerať tep. Ema, aj ty si mala dosť takých kvalifikačných súťaží pre touto republikovou. To je také tiež zaujímavé, že z Vojvodiny, či recitátor, či herec, či aj folklor, máme teda dnes jednu folklornú skupinu na vojvodinskej prehliadke, majú takú dlhú cestu, aby sa na tú republikovú dostali. Tak a je to tak, no. Najprv je tá obecná, potom zóna, potom pokrajina a až na konci je tá republiková. Je to dosť ťažko, lebo naozaj je to dosť účastníkov a všetci sa naozaj usilujú, aby to zvládli, aby to dobre urobili a je tu veľká konkurencia. Keď v štúdiu bola tvoja mama, tak som sa jej opýtala, ako je to robiť s dcérou, tak teba sa opýtam, ako je to robiť s mamou? Možno je lepšie, ako keď by to bola nejaká profesorka alebo niekto iný, lebo si aj ten čas same proste akože... Môžete sa zorganizovať, ako vám zodpovedať. Tak. A keď sa mi nerecituje, aj poviem, že sa mi nerecituje a potom recitujem alebo zajtra, takže sami si ten čas organizujeme. Koľko si už samostatná v tom výbere básni? Už som. Normálne aj mama vplýva na mňa, ale ona mi proste dá tú slobodu, lebo ja recitujem, ja som recitátora, ja som tá, ktorá proste vie, ako bude tá pieseň, to je báseň, no, reagovať aj na mňa a aj na obecenstvo. Musíš jej, pravda, že v prvom rade rozumieť, potom ju pocítiť. A čo si volíš, ktorých básnikov? Teraz som recitovala Miroslava Válka, ale... Inak dosť, už som dvakrát jeho recitovala, páčia sa mi jeho básne a inak neviem, naozaj sú to všelijaké básne, ako kedy. To, čo máte obe spoločné, je tanec, obe ste vo folklóre, teraz vo folklórnom súbore klasy, začali ste však v tých detských skupinách, nie? Áno, tak. Kedy, Katka? Asi keď sme mali 5-6 rokov. Tak, vtedy. Čo znamená, že odvtedy aj spolu tančíte, lebo vlastne vy ste rovnaký ročník. No, tak. Čo je to, čo ťa prilákalo do folklóra? Asi to kamarátenie a neviem, muzika. Trošku aj génie asi. Áno, aj génie. Ty si sa, Ema, vyskúšala a vlastne už aj osvedčila ako speváčka. Tak som, no. Ale to je všetko, aj to recitovanie, aj ten folklor, taká proste rodinná záľuba, to tak ide radom, takže som aj ja to musela skúsiť. Katka, spev ťa nebaví? Nie. Nemáš tomu blízko? Nemám. Teraz, pravda, že obecenstvo ešte stále spomína na ten výročný koncert, ktorý v tých detských skupinách. 25. výročiu, aký vy máte pocit toho, keď si zastanete na to javisko a vlastne vedomí ste toho, že buď sa obecenstvo bude páčiť, alebo nie? No, hrdí sme na to, čo robíme a preto sme aj spokojní s tým, čo sme spravili. Ja asi viac, pretože to spravil môj ocko. Ale no, myslím, že všetci sme hrdí na to. No. Ema, ty nám môžeš aj porovnať, keď javisko patrí iba tebe,
ako recitatorke. Nejak to môže byť aj ako spevačka, dobre, vtedy je to aj orchester, a keď tančíš, teda... Keď som sama na tom javisku, možno je to ťažšie, lebo je tá celá zodpovednosť len na mne. A keď som spolu s kamarátmi, keď tančíme folklor, tak je to ľahšie. Tak potom, aj keď niekto chybí, tá chyba sa nemusí ani vidieť a to sa nejako aj sková. Obe ste na treťom ročníku, teraz už pomaly končíte, však tretí ročník stredných odborných škôl. To znamená, že vlastne po skončení základnej, Katka, bola si už pevne rozhodnutá, čím sa chceš zaoberať, keďže si sa zapísala na strednú zdravotnícku. Teraz by si možno zmenila to rozhodnutie, alebo nie? Nie, nie. Nezmenila by som. Som spokojná s týmto. Aj to tiež má spojenia možno s tými génami a... No neviem, ja som to chcela ešte druhou, ale možno aj má. Ty si bola rozhodnutá pevne alebo nie, predsa si odišla na tú ekonomickú školu, ktorá však dáva po ukončení možnosť, že môžeš študovať na konci koncov aj tú medicínu. No ja som taká nerozhodná, čo sa týka tých školov. Najprv som nevedela ani strednú vôbec, do ktorej strednej budem chodiť. Zvolila som si tú ekonomickú, ľahšie mi je, že aj v Pazove. A neviem naozaj, ako budem pokračovať a či budem študovať a čo budem študovať. Neviem, naozaj som nerozhodná, čo sa týka toho. Katka, ty rozmýšľaš pokračovať v školení po strednej? Áno, plánujem pokračovať v medicíne. Vieš už teraz, čo asi konkrétne by si chcela? Neviem ešte, ale dúfam, že budem vedieť do konca 4. ročníka. Nevieš teda presne ešte čo, ale v čom sa asi tak viac vidíš? Či napríklad by to bola pediatria, teda práca s deťmi v dome zdravia, v nemocnici, alebo... No, asi ma najviac baví práca v nemocnici, tak budem vidieť ešte. Pravda, že v nemocnici už aj tráviš čas, lebo tam mávate aj prax. Čo by si nám tak na konci mohla možno aj poradiť všetkým ako budúca zdravotná sestra, keď ide o naše zdravie? No, chcela by som im poradiť, aby si chránili svoje zdravie a aby si cenili to, čo majú, pretože zdravie je niečo najväčšie, čo človek môže mať. Verím, že si počas tej praxe v nemocnici videla rôzne prípady. Áno, som. A však možno si viac od nás uvedomila, že koľko je to zdravie cenné. Áno, som. Práve kvôli tomu by som chcela povedať, aby si cenili to. Ema, prečo by sme mali čítať poéziu podľa teba? Aby sme zdokonaľovali seba a proste aj tú našu slovnú zásobu a možno aj tie naše emócie, aby sme vedeli aj pocítiť, aj vyjadriť lepšie. Ďakujem ešte raz, oboma aj gratulujem a na záver si pozrieme aj tieto dve úspešné žiačky ako tanečničky.
A ih pokračovaní vám predstavíme jednu mladú, úspešnú staropazovčanku. V čase, keď je najpopulárnejší anglický jazyk, tiež španielsky či ruský, zdá sa neuveriteľné, že sa niekto rád učí latinsky. Jednou z tých je Iva Mojovičová, ktorá sa zúčastnila aj medzinárodnej súťaže z latinčiny. Mladí a úspešní ľudia vždy si nájdú miesto v našich programoch a v našich reláciách. S právom, samozrejme, dnes predstavujeme aj Ivu Mojovičovú, staropazovčanku, vlastne maturantku gymnázia v Sriemskych Karlovciach, ktorá sa prednedávno vrátila z Talianska, kde sa zúčastnila Európskej súťaže z latinského jazyka. Iva, ja ti gratulujem za samotnú účasť a odchod do Talianska. Povedz mi, čo to vlastne a kde presne bolo? No tak najprv ďakujem pekne. Je to vlastne medzinárodná súťaž, ktorá sa už po 37. krát organizuje v takom maljubnom mestečku blízko Čirima, ktoré sa volá Arpino. A je to vlastne rodné mesto Cicera. A súťaž je vlastne o tom, že sa prekladajú Cicerove texty. Teda každý rok je nejaký iný text, ktorý sa potom prekladá a potom sa vlastne vyberajú sa tie najlepšie preklady. Ty si bola jediná staropazovčanka, jediná zo Sriemu vlastne, no nie a jediná zo Srbska. Srbsko tam malo koľkých predstaviteľov? Boli sme tam spolu šiesti, teda dvaja z našej školy, potom ešte dve žiačky z filologického gymnázia z Belehradu a ešte dvaja žiaci z bohosloveckej strednej školy tiež zo Sriemských Karoliec. Ako sa tam možno dostať na tú súťaž? No vlastne z našej školy, tuším, že každý rok chodia dvaja žiaci. No a vlastne najprv prebiehala školská súťaž akože u nás na škole. Lenže vlastne ja som sa ani som nešla na tú školskú súťaž, pretože som si povedala, rozprávala som s profesorkou, že by som aj išla na tú súťaž, ale potom, že som maturantka, budem mať veľa záväzkov, no tak som si povedala, že radšej nepôjdem. No a potom vlastne žiak, ktorý mal ísť, tak z nejakých dôvodov sa rozhodol, že nemal nejaké iné záväzky. No tak profesorka ma oslovila, že či by som predsa nešla ja, no samozrejme, ja som chcela ísť, tak som sa tam dostala. Povedz mi, koľko či je ten latinský jazyk blízky? Mala si ho po všetky 4 roky v gymnáziu? Áno, ja som mala dvakrát týždenne po všetky 4 roky sme mali latinský jazyk. Latinský jazyk je dosť nepopulárny u žiakov. Pretože je hlavne o tej gramatike, ktorá nie je až také zaujímavé učenie. Ja som od prvého ročníka som nemala s tým nejaký problém, rada som sa učila latinský jazyk, tak preto vlastne mám taký kladný vzťah k tomu. Boli ste tam predstavitelia zo Srbska, kto ešte bol? Je to vlastne Európska medzinárodná súťaž, takže hlavne tam samozrejme súťažiaci z Talianska, taktiež bolo veľa súťažiacich Nemecka, Francúzska, Belgická, Holandská, celej Európy, z Rumunska, Bulharska, Poľska a tak ďalej. A kto bol najúspešnejší, kto najlepšie poznal latinčinu v tomto roku? No tak samozrejme sú to Taliani, myslím si, že sú to Taliani každý rok, ale tak dosť nevďačne súťažiť sa s nimi, pretože oni predsa, je to jednoduchšie, nemusia ani toľko robiť so slovníkom, poznajú dosť slov, tak vlastne ľahšie prekladajú. Taktiež Nemci a Francúzi sú dosť úspešní, pretože u nich sa to tuším učí aj dlhšie, ten latinský jazyk. A sú to tiež často aj klasické gymnázia, na ktorých sa vlastne vyučuje latinský a starogrécky jazyk. A máš informáciu o tom, že ako je to v Taliansku? Koľko je zastúpený zastúpený latinský jazyk v školách? Myslím si, že celkom podobne ako je u nás. Teda na gymnáziách áno, akože vyučuje sa. Sú tam tiež také, zaznamili sme sa s žiakmi z takého jazykového gymnázia, tak vlastne podobne ako u nás, aj oni sa učia viacej. Na obyčajných gymnáziách samozrejme trošku menej, no a na tých iných školách myslím si, že sa nevyučuje latinský. Sa to boduje, alebo ako pochodili predstavitelia Srbska, medzi ktorými si bola aj ty? No, to je dosť nešikovne nás vlastne aj vôbec obledovať, pretože je tam jedna osoba, ktorá vlastne musí prezrieť akože naše, potom tiež už účastníkov z Bulharska, z Chorvátska a potom vlastne preložiť do taliančiny, teda vlastne tie poroče. A vy ste to v latinčine prekladali do angličtiny? Do srbského. Do srbského, takže každý do materinského jazyka prekladá. Tak potom je to taká súťaž, nie iba z latinského, ale nejaký spôsob o jazyková olympiáda.
No vlastne áno, pretože aj ten preklad latinského, vlastne to nám vždy profesorka hovorila, že to je vlastne aj o nejakom logickom rozmýšľaní, o tom logickom preklade, pretože vlastne my sme prekladali so slovníkom, nemôžeme poznať latinské, všetky latinské slova, no takže sme prekladali so slovníkom, tak vlastne treba to logicky akože usporiadať, ako, aby tá veta dobre znela. Keď ste ten preklad zakončili, koľko ste osobne boli spokojní a či sa vám podarilo tie myšlienky Ciceronové preložiť tak, aby ste vy boli spokojní a rozumeli tomu? Musím uznať, že naozaj súčasť bola dosť namáhavá, pretože sa preklada 5 hodín a vlastne už po tej tretej hodine človek už sa nemôže úplne nemá koncentráciu. Nemôže sa sústrediť toľko na to. Tak vlastne my sme, bolo zaujímavé, že traja, vlastne my štyria sme vlastne zo Srbska, už po štvrtej hodine sme akože skončili a vyšli sme prví. No a oni boli z toho úplne prekvapení, že ako je možné, že tak prví štyria, že všetci sú zo Srbska, že či sa v Srbsku tak dobre vyučuje ten latinský jazyk. Verím, že ste mali času aj na nejaké výlety. Aké si ešte spomienky priniesla? Určite áno. Vlastne my sme priletili do Ríma. Takže najprv sme si pozreli teda tie hlavné monumenty v Ríme. Mali sme šťastie, že nás sprevádzal profesor, ktorý prednáša aj u nás v škole, ale on teraz sprevádzal žiakov z bohosloveckej školy. No a ona vlastne bol nás turistický sprievodca, takže nám ukázal všetky tie momenty, ktorým je Rím známy. No a potom sme si samozrejme pozreli aj Arpino, mali to, keďže sme súčasť sa skončila už piatok, takže sme vlastne mali ešte aj celý piatok, sobotu, aj nedeľu si akože pobudnúť v Arpine. A je to také malé mesto, asi 10 000 obyvateľov, ale fakt veľmi krásne, je tam pekné historické centrum, takže toto fakt sme si to užili. Verím, že nadšenia s úsmevom o všetkom tom rozprávaš. Pri dohováraní tohto rozhovoru ja som sa ti nepýtala, či nám prinesieš niečo z toho textu, alebo nám povieš nejaké myšlienky Ciceronové, buď v latinčine, alebo nám povieš o ich význame. Čo ste tam mali konkrétne? Tentokrát Ciceron je známy tým, že mal fakt rôzne druhy textov, ale hlavne on bol filozof, takže tentokrát to bol to text jeden z tých jeho filozofických textov, teda o filozofii. Súťaž za tebou, teraz vlastne predpokladám, že maturitné skúšky, potom aj zápis na fakultu. Áno, v útorok sme oficiálne akože skončili s výučbou, no ale teraz budúci týždeň už čakajú maturitné skúšky, no a potom už to skoro už o 2 týždne prijímačky. Ja by som sa hlavne v budúcnosti chcela zaoberať vlastne v sektore ľudských zdrojov. Tak vlastne už som sa dostala, už ma prijali na filozofickú fakultu, na andragogiku, ale ešte skúsim spraviť prijímačky na ekonomickej univerzite, tiež na odbor ľudské zdroje a sociálny manažment. Tak ja ti prajem úspech v tomto všetkom. Samozrejme, gratulujeme k tomuto úspechu, že si sa zúčastnila takejto súťaže, že je to jedna veľká a naozaj pekná skúsenosť pre teba. A vlastne všetko toto, čo sme sa teraz rozprávali, aj samotná cesta, aj súťaž, svedčí o tom, že úsilie sa oplatí. Určite áno, takže ja vždy odporúčam. No, ja som si vlastne, vôbec som si nepomyslela, napríklad v prvom ročníku, keď som sa vlastne učila ten latinský, že by som niekedy mohla vlastne, že by sa mi takto zišiela, že by som sa dostala do Rímu vďaka latinčine. Ale vôbec môžeme povedať, že je in učiť sa a byť úspešný. No samozrejme, takže odporúčam všetkým aj už ako v základnej škole, aj stredoškolákom, aby dávali všetko najväčšie úsilie, teda do všetkého, že nikdy neviete, kedy sa vám to môže oplatiť. Ďakujem, Iva, že si sa rozdelila s nami o tieto pekné zážitky, ale že si vlastne aj dala radu všetkým tým, ktorí sú ešte v škole, ale všetkým tým, ktorí sa chystajú aj na štúdia. Jasné, že sú dôležité tie známky, možno pre nejaký ďalší krôčik v živote, ale predovšetkým učiť sa treba a vedomosti získavať pre seba. Hoci sa nám niekedy, alebo často zdá, že sa všetko dá kúpiť, za peniaze si však nekúpime múdrosť, šťastie ani zdravie. Aby sme si dopriali denne čerstvé zdravie, stačí málo a takmer všade vokol nás sú liečivé a zdravé rastliny. Jedno z nich je baza. Práve teraz kvitne, keď si ju môžeme nazbierať, ale treba dbať kde.
Baza je všestranná liečivá rastlina, jedna z najstarších v Európe, veľmi rozšírená na týchto priestoroch, ale ju málo používame. Kôra, plody, listy a kvety, každá časť obsahuje silu a dobro, každá je plná požehnania. Temné sily putujú cez konáriky a drevo do podzemia. Píše sa v knihe Magické rastliny Keltov. S cieľom poukázať na dary prírody, ktoré sú v našej blízkosti a často si ich nevšímame, a urobiť brand z obce Stará Pazova, v združení občanov Volím Bánovce otvorili súbeh venovaný baze a výrobkom z nej. Je obdobie, keď táto rastlina kvitne. Je čas, keď sa robia šťavy a sirupy, ale my sme prišli na jednu ideju, aby sme narobili jednu manifestáciu, kde nam je bieza hlavnou témou, aby sme brandirali našu obec a mali tu u nas nejakú tradičnú manifestáciu. Ja som sa prala cvetožúr. Je lepo miriše? Da. Ja mnogo volim sok od zove, kad ga pravi moja baba. Súbeh potrvá do septembra, keď bude vyhlásenie najlepších, najkreatívnejších a najoriginálnejších výrobkov z bazy. Z kvetu môžeme urobiť sok, sirup, pálenie víno, likery rôzne. Môžeme urobiť rôzne kozmetické prípravky napríklad. Môžeme z bobicou z plodu džem, môže taktiež liker alebo víno sa robiť. Taktiež sa môže aj kvora použiť a môže aj list v medicíne, v národnej medicíne sa používa. Čo ešte prichádza do úvahy, keď ide o tento súbeh, ktorý ste vy vypísali? Čo môžeme ešte robiť? Máme niekoľko kategórií. Šťava alebo sirup, víno, pálené alebo liker, džem, žele, fotografia alebo obraz s témou biezy, dekoratívne predmety a suvenír Starej Pazove. Kvety obsahujú silice, slizy, organické kyseliny a vitamín C. Treba využiť pekné počasie a poprechádzať sa mimo mesta, lebo je chvíľa, keď si ich môžeme nastrihať pre čaj, šťavu či sirup. 40 cvetova zove, negde sa poljane, znači ne kraj puta, ona skuplja olovo, to je jedno od svojstava zove. Potopi se u ladnu vodu, doda se šećer, znači na tih 40 cvetova zove ide 3 do 4 litara vode i ja stavljam manje šećera, kilo, kilo i po. Po nekoj recepturi stavlja se limuntus. Koncom augusta alebo začetkom septembra môžu sa oberať zrelé plody. Kad su te tamno crvene bobice, onda se one beru i kuvaju kao svaki drugi džem, odnosno kao pekmez. Potrebné je iba trochu úsilia a kreativity a z bazy možno urobiť veľa toho. Aký je záujem? Máte už prihlásených, alebo keď sa počulo o tomto podujatí, či sa už prihlásili, alebo sa rozhodli, že vyskúšajú niečo z tých receptov? Ľudia, ktorí počuli za to, sa oduševili ideou, lebo nam je ona tu na každom kroku, a prakticky nije využita. Takže už sa aj moja frizerka spitovala, jo, maš voljaki dobri recept. Takže máme nekoliko už njih prihlasenih ako učesnikov, a ja mislim, že sa dosť njih ešte aj prihlasi. Prihlášky na súbeh prijímajú na Facebook stránke Členiek alebo na stránke Združenia Volím Bánovce. V chráme Božom sa v pevnici v minulú nedeľu stretli tri cirkevné zbory, aby strávili spoločné chvíle pri slove Božom. Pivnický zbor navštívili hostia zo Starej Pazovy a Slankamenských vinohradov. Oh!
храме Божом в пивниці сестретлі три церковні збори, аби стравили сполочне хвиле при Слове Божом. Пивницькі збори навштивили гостя зо Старої Пазови а Сланкоменських виноградов. Планували сме туто навштеву. Уж в подстаті од нашої последней навштеви Старої Пазови. Та са ускутошнила 30. октября минулого року, а втеді сме успорядали реформачний концерт пивницького спевоколу в Старопазовском храме. Втеді сме са договорили, що зопакуємо туто навштеву, власне, що прийду к нам гостителя зо Старої Пазови, а то са стало днес. Som naozaj rád a vyjadrujem vďaku v prvom rade Pánu Bohu, že nám dal tento deň, že sme sa mohli stretnúť a potom aj všetkým účastníkom tejto cesty zo Starej Pazovy a zo Slankamenských vinohradov. Mám z toho ohromnú radosť, som rád, že sa to stalo a že sme dnes tu i slovom, i piesňou, i duchovne naplnení vlastne našli seba v tom celom svoje duchovné centrum. Otvoreného srdca pivničania uvítali 80 vzácnych hostí z dvoch cirkevných zborov, aby sa piesňova slovom duchovne povzbudzili a navzájom utúžili bratsko-sesterské puto. Mal som tú česť kázať Božie slovo o zvestovaní kráľovstva Božieho, že sme všetci ako kresťania povolaní šíriť to Božie kráľovstvo lásky a pokoja, do ktorého sme vstúpili vierou v Pána Ježiša Krista, a to najprv v našej rodine, v našom národe a potom aj širšie. Teší ma, že naše spevácké zbory, chóry našli aj spoločnú možnosť zaspievať na tomto koncerte, ktorý teraz prebiehal. A až som prekvapený tým, na akej vysokej úrovni to bolo spoločne zaspievané. Môžem to porovnať s mnohými koncertami, ktoré som videl napríklad v Nemecku a v iných krajinách. Tak ma tak teší, že aj naša cirkev má také kvalitné hlasy a že keď sa stretnú, ani necvičia dlho, ale poznajú noty a zaspievajú spolu, že to tak na slavu Božiu pekne znie. Svojou prítomnosťou družbu podsili aj ženy zo Slankamenských vinohradov a predstavili svoj ženský spevokol. Začali sme takto ako spevokole spievať ešte 1997 roku. V tom každý rok pokračujeme. Do pivnici sme zavolaní, aby sme my vystúpili, vlastne zavolané, aby sme my vystúpili, čo nás nesmierne tešilo. A môžem len napomenúť aj to, že nás je len hrstka, ale aj spievame iba jednohlasne, ale zdá sa mi, že vlastne nie, že zdá, ale je dobre, že aj na ten spôsob oslavujeme Pána, jeho sväté meno vyvyšujeme a tak chceme vlastne ukázať povďačnosť nášmu Stvoriteľovi, že nám dal aj dar spevu. Krásny duchovný zážitok vďaka patrí nacvičovateľka zo všetkých troch spevokolov, ktoré všetku svoju energiu a slobodný čas venujú práve nacvičovaniu duchovného spevu.
už 16 rokov pracujem s týmto spevokolom Tília. A prvýkrát sa s tým spevokolom nachádzame tu v pivnici. A sme veľmi spokojní. Mali sme pripravený svoj program a keďže máme aj vymenené partitúry, tak sme mali aj niekoľko spoločných piesní. Som veľmi spokojná so spoluprácou, aj s návštevou, aj s pivnicou. Majú spoločné s Pazovou to, že sú široké ulice a plné zeleného. To ma pripomína. To je niečo spoločné pre pivnicu aj Pazovú, aj veľmi príjemných ľudí a mladých farárov. Tento prekrásny deň skončili tak dojímavo, ako ho aj začali. Na záver koncertu na vysokej úrovni spoločne zaspievali všetky chóry, čím spríjemnili chvíle početnému obecenstvu. V pokračovaní náboženskej časti pozrite si aj zo strih z tohtoročnej konfirmácie detí v Pazovskom kostole. Amen.
náš, ktorý sme boli sami. Ďakujem ti a prosíme ťa. Vezmi nám život do svojich rúk a formuj ho podľa svojej vôle. Nedaj nám, ktorý sme pri tvojom slove boli nikdy zabudnúť, že ti nám pripomíname. Daj nám poznávať a uvedomovať si znaky príchodu tvojho dňa, keď nás spolu uvedieš do svojho kráľovstva. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak aj teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Thank you.
Keďže nám iné nezostalo, prejdeme hneď na pieseň Hrad Veverný, teda poprosíme našich konfirmandov, aby povstali, zaspievali valíče a potom aj všetci ostatní sa pridáme, prosím vás všetci povstate a prejdeme my na naše všetci. A tak vám požehnanie všetko dňa a ďakujem vám na to. Súčite si požehnanie minulostva, na všetko prístava sa pokria, dáva a ošetrenstvo Ducha Svetého, ktorým ľudia zostane so všetkými vám teraz, i na veky vekov. Thank you.
Môžeš kúpiť hodinky, ale nie čas, hovorí čínske príslovie. Aj ten dnešný určený na našu družbu vypršal. Želáme vám ešte krásny zvyšok víkendu a v novom pracovnom týždni nech sa vám darí. Dovidenia na budúcu nedeľu.